pokračovať od Giuseppe Verdiho Zbor Židov z 3. dejstva opery Nabucco.
Kohenovú pieseň Haleluja zaspieva najmladšia členka súboru Rebeka. Sedí tu bez mandoliny, ale to nie je preto, že nevie hrať. Ona vie hrať, len sa nám stala cestou nehoda, mandolina spadla a odlomil sa ten krk, tak sa nedá na nej hrať, tak im požičala ďalšie členke. Tak poprosím Rebeku.
Valčíkom Čardášova princezna. A teraz si zaspomíname a vybrali sme si takú veľmi starú pieseň Včera nedele byla, spieva Veronika. Thank you.
Dnes je tu so mnou Andrejka Fischer, ktorá so mnou vystupuje už 7 rokov. Krásne popoludne prajem. My to máme tak s Andrejkou rozdelené, viete? Čo sa chlapi budú pozerať na Vajtera, nie? No, tak to si celý ty. Chlapi, vy sa pozerajte tuto na Andrejku a babulky, čučonietky, vy budete moje, dobre? Dobre, takže to je fajn. Nenadarmo sa hovorí, že ty stále spievaš iba o ženách, hej? A texty sú tiež o ženách. A práve preto by sme dali dneska niečo nové. Na začiatok úplne novú pesničku, ktorú nikto z týchto hostí nepozná. Ja si myslím, že by sme to tak mali urobiť. My sme s pánom starostom sa aj dohodli, že Vajter, daj na začiatok niečo nové. Niečo, čo ešte tí ľudia od teba nepočuli. Tak hovorím, dobre, pripravíme. Hej, takže teraz bude jedna premiéra v Demenovskej doline. Vy viete, že Vajter spieva pesničky o ženách, o láske, že sú to pesničky temperamentné, ale táto je úplne nová. Ja som mu na verejnosti ešte nikdy nespieval. Teraz mám trému troška. Viete čo? Keď sa vám bude páčiť, tak skúste dneska do rytmu, aby som vedel, že ho môžem aj dospievať, hej? Takže premiéra, poďme na to. Vajter túto pesničku ešte nespieval. Čo mužov nemá v láske, som zhorený na otázke o šťastí. Láska žije hlavná a starost je náravná, že vydá sa za mňa, že som zlý. Táto láska, že ona je stvorená bez lásky žiť, že je nežne hlavné vládu síly pohľady, že bez nás verí, že nás líbe, že mám oči zaslivé a božia, že mi sem. Chcel som ju vziať do sveta, tá kráska ma odmieta a zrak sa netrvieta ohňom zlý. Predvíš celé noci, predvíš som na seči a ale vtedy bezpečný, keď spím. Že ona je stvorená bez lásky žiť, že je nežné ramená nesmí pohľadiť, že bez nás verí, že nie, že nás líbe, že mám oči zaslevé a očia, že mi sem. To je dobre, toto tá partia. Ako sa vám páči nová pesnička? Ešte som mu nespieval, že? Ale už 1000-krát, 10 000-krát. A toto je dobrá partia. Aj tam hore, ľudkovia, poďme sa zamáčať. Čo? Silno? Že ona je stvorená bez lásky žiť, že je nežné ramená nesmí pohľadiť, že bez nás verí, že nie, že nás líbe, že mám oči zaslevé a očia, že mi sem. Že ona je stvorená bez lásky žiť, že je nežné ramená nesmí pohľadiť, že bez nás verí, že nie, že nás líbe, že mám oči zaslevé a očia, že mi a očia nám, že mi sem. Ďakujem pekne. Ďakujem veľmi pekne. Andrejka, všimla si, to je naša krvná skupina. To je fantastické, To je dobré. To sa mi veľmi páči. Tuto tiež sa usmievajú, ukazujú štátne zuby a nič. Ľudia, zabávajte sa, spievajte, poď, kto môže, aj tancujte. Tuto moje babulky, čo silné to je, že? Ten zvukár jeden, to je hrozné, čo si to dovoluje púšťať to do betní, že? Nie, ja viem, je to troška, ale nebojte sa, zaspievame aj pesničky pre vás. Silné to je. No, tak vatu do uši. To je veľký hluk tam. Že čo je tam? Je tam veľký hluk. Veľký hluk je tam, aha. Dobre, tak skúsime troška pomenej.
Dobre, dáme vám pesničku teraz naozaj, skúsime to troška inak. My sme s Andrejkou naspievali teraz, možno to niektorí vidíte v televízii, neviem, či je to vidieť, my sme naspievali teraz takýto set CD-ček. Je to 6 CD-ček, kde je 126 nových pesničiek krásnych a k tomu sú aj 4 DVD-čka, kde je dokonca, pretože my obidvaja, ja mám hotelovú školu, som kuchár vyučený, tak tam sme urobili aj kuchárku dokonca, ale sú tam pesničky. A to všetko sme urobili s televíziou Schlager TV, možno to niekto chytáte, túto televíziu. Je to nová televízia československá. Kývajú hlavami, teraz nevedia. Je to československá televízia úplne nová, ktorá funguje asi 4 mesiace iba. Takže nájdete si ju na satelite, kto má satelit, môže si ju nájsť. Skúste to, pretože sú tam naozaj nádherné pesničky. A my vám teraz zaspievame s Andrejkou jednu pesničku, ktorá je naozaj úplne nová, ktorú som zložil minulý rok. A je to pesnička, ktorá sa volá... Keď ma poboskáš, hej? Keď ma poboskáš. Opäť o láske, to jedine. A keď chcete tancovať, môžete. Ľudne. Poďte sa nami. Poďte na parket, poďme sa roztočiť. Cítiš to, čo ja, cítiš a ty ma, pocit, jak sa pozerám na tvoju nežnú tvár. Keď stojíš blízko mňa, srdce púši na poplach. Je to krásny sen, čo prichádza vždy len, keď v ruke držím tvoju dlaň. Ja ťa varujem, láskou si ťa zjem. Chceš ma poboskať, srdce obnoskať, ja sa ťa nikdy nevzdám. Chceš ma milovať, náručí chovať, tým blízek začína. Ja za seba všetko vydám, ty daj mi zas, čo nepoznám. Keď ma poboskáš, lietnem do nebeských brán. Už to cítiš tiež, že tá mocná hviezd len teraz je stvorená. Aj mesiac stráži nás, tým hviezdám pletne jas, z lásky poláhodí nás. Je to pravda, keď maľa sú jeden, život vidne krásou nás. Tak ťa varujem, Láskou si ťa zjem. Chceš ma poboskať, srdce obnoskať, ja sa ťa nikdy nevzdám. Chceš ma milovať, náručí chovať, tým blízek začína. ja za seba všetko vydám, ty daj mi zas, čo nepoznám. Keď ma poboskáš, lietnem do nebeských brán. Chceš ma poboskať, srdce obnoskať, ja sa ťa nikdy nevzdám. Chceš ma milovať, náručí chovať, tým blízek začína. Ja za seba všetko vydám, ty daj mi zas, čo nepoznám. Keď ma poboskáš, lietnem do nebeských brán. Keď ma poboskáš, lietnem do nebeských brán. Ste tu? Ľudovia! Je to skutočne fantastické, tu sa už aj pripíja. Táto partia, tá je dobrá, ja Veľmi si dobre. myslím, že o chvíľočku by boli aj na parkete, keby Ja bolo pevne také verím. strašné teplo. Ale prídete však. Neuveriteľné teplo je. Dobre, takže poďme na to. Víš čo, keď netančí a vyskúšame Áno, už idete? si, ako vedia spievať aspoň, nie? Ja viem, že tu v Demenovskej doline sa dobre spieva, že tí ľudkovia tu jednoducho výjdu von a
spievajú. Ako Karči, môj kamarát, ktorý už sa na nás pozerá z nebička, ako spievajú v dolinách. Áno, a Temenovská dolina, to je nádhera. Takže poďme, Andrejka dobre hovorila, že uvidíme, či... No ja som veľmi zvedavá, či to bude dobre, lebo vždy všade spievajú najlepšie ženy. Tak ja pevne verím, že to teraz dokážete, že aj tu ste tie najlepšie a najsilnejšie. Tak ale žien je tu viacej, hej? No, dobre, ja vás naučím text. Hej, je to ťažký text, dámy. A vidíte, že vás neklameme, že spievame naživo, že nespievame na playback. Viete, čo to je playback? Čo to je playback, Slavne? Vy to tak slušne hovoríte, ja vám poviem, čo to je playback. Playback je, keď prídete na koncert, tešíte sa na nejakú speváčku, ktorú poznáte z televízie alebo speváka, ten spevák vás pozdraví, pekne, a to je tak jediné, čo asi povie naživo, hej? Potom začne spievať, otvára papulu ako kapor. Maminka tomu nehovorí playback, maminka tomu hovorí podvod. A má pravdu, a my s Andrejkou to nemáme radi, a preto spievame naživo a je to oveľa lepšie. Takže dámy, je to naživo, budete spievať ťažký text, dobre? Ja zaspievam začiatok a vy zaspievate tú druhú časť textu. Ja vám to nadiktujem, čo budete spievať. Budete spievať dam, dam. Ťažké? Že hovorí, že dam, dam není ťažké. No to som zvedavá, ako to bude pokračovať pesnička, vieš? Ja som ti zvedavý, teda, jestli to je... Poďme. Šťastie mi v srdci vyzváňa. No počkajte, to je málo, to by nebolo počuť cez tú muziku. Ešte raz, hej. Šťastie mi v srdci vyzváňa. Chlapi nespievajú, čo som kupuš. Len ženy spievajú, hej. Chlapi nespievajú. Poďme s muzikou, poďme na to. Šťastie mi v srdci vyzváňa. Nezaspím asi do rána. A je to láska ako chrám, a ja viem, že už nie som sám. Staré hriechy odňal čas, nové rastú nás.
Veľmi dobrá partia, ďakujeme aj tu. Dáme si 6. Dobre, bolo papu, dobre ste sa najedli. Dobre, fajn. Ja dúfam, že aj vy budete asi mladší, ale že budete tancovať, vieš, a spievať s nami. Tak ale musí vytráviť trošku. Tak vás aj vidú na druhého všetci, vieš, že to... Tak ale keď sme v takomto nasadení, mohli by sme ostať ešte v tanečnom tempe, nie? Určite áno, vážený Andrejka Fischer, poďme na to celá zmes našich krásnych pesničiek, ktoré začal Ivan Krajíček. Čo v tej televízii už je? Nič. A Odo Hlaváček, samozrejme, jasné, Olinko Biehorno. Tam sa vyzerá hore. Áno, s pani manželkou, jasne. Odo Hlavíček, Ivan Krajíček. Dneska už tej televízii, no ešte majú Onura, hej? Lebo už není Onur. Onur už není, už je sultán. Už je sultán, no dobre. To je hrozné. Nič tej televízii už nie je. Dobre, poďme sa vrátiť do tých krásnych čias, kedy vládlo v televízii repete a dúfam, že si nielen zatancujeme, ale zaspievame. Všetko poznáte. Reči sa šíria, reči tu víria, stade i oko, že sa už dialo veľa aj málo, že bolo aj to, čo nebolo. Reči sa prúdia, otec už húra, mamka ma od rána spovedá. Počkaj len páni,
pesničku speváčky, ktorú ja poznám osobne a veľmi si tú speváčku vážim, pretože nielenže má fantastický hlas, ale aj veľké srdiečko. A tú pesničku, dámy a páni, by som chcel venovať vám všetkým, ktorí máte otvorené srdiečko a ktorí viete, že v živote sa dajú zažiť aj krásne veci. Ja nepoviem názov tej pesničky, ale dúfam, že vám urobíme s Andrejkou takto naživo radosť. Poďme na to. Když odchází přede mým, co řečí za zítra uslyšíš, nemůžeš být víc krásná, než si plánujeme, když tě cítíš a víš. Já naštěstí jsem už dospělá a lásku člověk stěží utají a tak si málo všímá, když zkušení a moudří tisíckrát nám říkají. S tím bláznem si nic nezačínej, máme spoustu krásných měst. Bude ti chtít do svých sluch, do svých sítí vést. S tím bláznem si nic nezačínej, proč mi se svůj už je ráno čají, zase spávám, jako mockrát předtím, že neumím si následně brát. A tak já každý den poslouchám, jak mě tvoříte a víte víc, než mám jen rád. S tím bláznem si nic nezačínej, máme spoustu krásných měst. Bude ti chtít Do svých sluch, do svých sítí vést. S tím bláznem si nic nezačínej, když víš, že máš. když vím, že máš. Vím, že máš. Ďakujeme pekne. Takže to sme vám zaspievali takú krásnu pesničku, ktorú my máme radi a samozrejme nielen tú pesničku, ale aj tú interpretku, ktorá spieva túto pesničku. Ale by ste chceli niečo rýchle, že? Je to tak? Počúvajte, ja viem, že každý z vás má nejaké starosti. Niekto s robotou, niekto so zdravím, niekto s priateľom, niekto s priateľkou. Také, ale na všetko treba zabudnúť. Taký je život, na všetko treba zabudnúť, ste v Demenovskej dolíne, máte sa zabávať, poďme na to, všetci, čo ste tu, zahoďte starosti. Poďme na to. Zahoď svoje starosti, pozri, aký je
prišiel, tak hneď ma zastavili takí dvaja, hovorí, hele, Vajter, zase bude spievať to, čo klamem. Kde klamem, čo klamem? No, že nemáte auto, tu ste prišli auto. Dobre, jasne, že ju budem spievať, už mi preskol na celý život, už mám vyrážky z tej vesničky, keď to mám. Dobre, poďme na to, poďme na to. Letím ráno kráča som na pláž, strávim smerom tam, kde teku máš. Pozerám sa, hľadám oči, krásne oči tie, snáď ma srdce až k nim zavedie. Pozerám sa, hľadám oči, krásne oči tie, snáď ma srdce až k nim zavedie. Dámy, poďme! Elena, ty si život môj, Elena, chcem ti vydať tvoj, Elena, lásklivá, Elena, veď mám ťa, Elena, lásklivá, Elena, veď mám ťa. Výborne, takže Elena moje, tie ženy spievali to tam lepšie teda.